Ahojte, zdraví vás Matej Vozadlový a sledujete môj kanál Rýchla fyzioterapia. Dneska si ukážeme, ako si odblokovať krčnú chrbticu. Ak sa vám toto video bude páčiť, určite mu dajte palec hore. Nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberaj, aby ste boli informovaní o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme. Blokády v krčnej chrbtici sú zapríčinené vo veľkej miere napätím šiových svalov. Na uvoľnenie šiových svalov už máme jedno video natočené, nájdete ho na našom kanáli. Taktiež môžete použiť zopár technik na uvoľnenie bolesti hlavy. Určite sú to efektívne veci, ktoré by ste si mali taktiež pozrieť. Typickým symptómom blokády v krčnej chrbtici je obmedzená pohyblivosť do určitého smeru, ktorá je sprevádzaná s bolesťou a pocitom takej tvrdosti alebo tuhého odporu pri jednotlivých pohyboch. Taktiež môže byť blokáda sprevádzaná nejakými sprievodnými symptómmi ako bolesti hlavy, bolesti ucha, bolesti čela, miernym točením hlavy. Samozrejme, tieto symptómy môžu mať pôvod aj úplne niekde inde. Nedá sa to úplne celkom takto definovať, ale určite si to môžeme zaradiť aj do oblasti blokády krčnej chrbtice. Uvoľňovanie blokád v krčnej chrbtici budeme robiť cez ťah svalov a v podstate tým ťahom tých svalov budeme nútiť stavce sa hýbať do určitých poloh, do určitých smerov na to, aby sa tá blokáda pomaličky rozpustila alebo uvoľnila. Môže sa to stať naraz a môže sa to stať postupne počas ďalších cvičení. Východzia poloha pre všetky naše cviky bude set, kde sa budeme snažiť sedieť tak, aby sme sedeli pekne rovno. To znamená, zabraňujeme tomu, aby naša hrudná chrbtica a krížová padali dozadu, aby sa nám nepredsúvala hlava a ramena nepadali dopredu. Čiže sa posadíme pekne rovno. Nohami sa zaprieme o zem, aby sme mali peknú styčnú plochu, kde sa môžeme opierať a stabilizovať. Začneme tak, že si ohneme pravú ruku, lakeť a snažíme sa práve rameno takým miernym ťahom alebo tlakom dozadu zafixovať dole. Hlavu z centrálnej polohy vytočíme 45 stupňov na stranu smerom k tomu ramenu, ktoré máme zafixované dole a snažíme sa držať hlavu rovno, nenakláňať ju. Tou druhou rukou si prechytíme hlavu pekne spredu, tiež v smere 45 stupňov preč od stredu hlavy, čiže naša hlava je 45 stupňov smerom k nášmu ramenu, ktoré je zafixované dole a druhá ruka obchytí hlavu s lakťom 45 stupňov preč od našej ošetrovanej strany a v podstate iba váhou ruky necháme hlavu padať, ako keby sme ju chceli ťahať smerom dole. Ten lakeť nám ukazuje stále tých 45 stupňov doprava. A váhou a gravitáciou, v podstate váhou ruky a gravitáciou necháme pekne vyťahovať svaly, ktoré prechádzajú z pravej strany lopatky smerom hore po pozdĺž krku až smerom na záhlavie. Snažíme sa sedieť stále rovno. Rameno je zafixované smerom dole. No a v tejto polohe ostávame takú minútu až 2 minúty a snažíme sa s každým výdychom uvoľniť svaly, aby sa nám pekne hlava tým smerom, ako je ťahaná rukou, čo ukazuje lakeť, uvoľňovala v podstate diagonálne smerom dole. Ten ťah by mal byť vždy na tej strane, ku ktorej máme vytočenú hlavu. A v tomto momente budete cítiť buď napätie svalov, ťah svalov, poprípade to tam môže už aj pekne lupnúť a ten stavec sa môže vrátiť do tej polohy, ktorá by mala byť. Čo určite by nemalo byť, že by sa vám malo začať točiť hlava alebo nejaké tie symptómy, ktoré vám nie sú príjemné. Toto isté samozrejme zopakujeme aj na opačnej strane, to znamená v tomto prípade moje druhé rameno zafixujeme smerom dole, vytočím si z centrálnej polohy hlavu 45 stupňov smerom ku môjmu ramenu. Druhou rukou obchytím hlavu, tiež sa snažím pozerať na to, aby ten lakeť ukazoval 45 stupňov na druhú stranu. A nechám vlastne váhou celej tej ruky a gravitáciou hlavu padať smerom dole. Snažím sa držať ten hrudný kôš rovno a zafixované rameno dole. A znova pekne predýcham a ostávam v polohe minútu až dve. Môžem to opakovať 2-3 krát na jednu a 2-3 krát na druhú stranu. Samozrejme, pracujte jemne, je to vaše telo, vaša chrbtica, čiže pekne s citom. Následne budeme uvoľňovať krčnú chrbticu smerom do predklonu a do záklonu.
Smerom do predklonu bude hlava vždy centrálne, to znamená v jednej línii s našou hrudnou, hrudnou kosťou. Hrudník znova držíme rovno, hrudnú chrbticu sa snažíme držať vystretú oboma rukami. V tomto prípade prechytíme hlavu smerom spredu dozadu na temeno alebo na záhlavie. Dáme si záležať na to, že tie lakte vždy určujú smer, do ktorého chcem uvoľňovať tú krčnú chrbticu. Čiže snažím sa tie lakte držať priamo v prednej osi, teda smerom do predklonu, aby sa nám pekne tie stavce uvoľňovali do takého vnútorného zarolovania tej celej chrbtice smerom dole. A využívam znova iba gravitáciu a váhu mojich rúk, kde nechám hlavu sa spontánne predkloniť. Hrudnú chrbticu musím držať rovno, aby orientácia tej mobilizácie bola čím vyššie, tým lepšie, to znamená v tej krčnej chrbtici. A znova nastáva taký mierny ťah v tej krčnej chrbtici, ktorý môže sa ťahať aj smerom k tej hrudnej, ale nepopustíme tú hrudnú padnú dozadu, snažíme sa ju držať rovno. Znova nájdem to predpätie a nechám váhou rúk a gravitáciou mobilizovať tú krčnú chrbticu smerom dole, minútu až dve, takisto ako pri predchádzajúcom cviku. Keď som ju zmobilizoval smerom do predklonu, budem mobilizovať chrbticu do záklonu. Tu tak buďte trošku opatrnejší, aby ste náhodou nespadli zo stoličky. Pekne sa posaďte ešte raz poriadne na tú stoličku. Roztiahnite si nohy trošku od seba, aby ste boli stabilnejší. No a budeme pomaličky vytvárať taký záklon z tej krčnej chrbtice, ako keby sme sa chceli pozrieť smerom nahor. Snažíme sa pri tom držať hrudník a hrudnú chrbticu pekne rovno. Ja sa mierne natočím. No a keď dosiahnem svoj maximum, to znamená, ďalej mi to nejde, z rukou vytvorím takú ako keby štipku, ktorú položím na moje čelo, najlepšie centrálne, a znova využijem iba trošku gravitácie, mierne zatlačím a dýcham okolo minúty, dva. Ono to môže trošku aj sa prenášať pri tomto cviku nejaká taká tuhá bolesť alebo tupá bolesť smerom do hrudnej chrbtice, smerom ku lopatkám alebo medzi lopatky. V tom prípade máte blokádu aj v hrudnej chrbtici. Určite si pozrite aj naše video na odstránenie blokád hrudnej chrbtice. Ako ďalšie budeme uvoľňovať alebo mobilizovať tú krčnú chrbticu smerom do takého keby úklonu. V tomto prípade znova zostáva hlava centrálne, nebudeme robiť žiadnu rotáciu, budeme sa snažiť ju držať rovno, vystrieme znova ten hrudník, snažíme sa držať tú hlavu pekne centrálne s hrudnou chrbticou. Znova si budeme potrebovať zafixovať jednu stranu ramena. Keď budeme uvoľňovať smerom doprava, budeme vždy fixovať to protilahlé rameno, čiže v tomto prípade moje ľavé rameno. Znova si ohnem lakeť, trošku si zatiahnem alebo zatlačím tým ramenom do dola, aby som si ho vedel pekne zafixovať. A druhou rukou chytím moju hlavu pekne zhora, tak aby prsty prechádzali smerom cez druhú stranu, smerom k môjmu fixovanému ramenu. A znova lakeť vytočím do boku, pretože chcem mobilizovať do tejto strany. V tomto prípade dávam pozor, aby mi ruka nezostala tu. A znova využijem iba jemne tú gravitáciu. A tu tak si dávam pozor, nechávam to pekne padať pomaličky dole, bez toho, aby mi to bolo moc nepríjemné. Do momentu, kedy nastáva ten ťah tých svalov, poprípade ten tlak v tej krčnej chrbtice. A znovu tu ostávam minútku až dve a snažím sa pekne pravidelne dýchať. Samozrejme, robím to s citom. A kontrolujem stále, či nepadám tým hrudníkom dozadu. Toto isté samozrejme budeme robiť na druhej strane. V tomto prípade budem fixovať moje pravé rameno ohnutým lakťom. Trošku zatlačím to dola. Nacentrujem hrudnú a krčnú chrbticu, hlavu smerom do centra môjho tela. Prechytím znova v tomto prípade ľavou rukou moju hlavu tak, aby prsty smerovali k môjmu pravému ramenu. Dávam pozor na také typické chyby a to, že môj lakeť, ktorým ťahám tú hlavu, sa vytáča smerom dopredu, naštelujem si ho pekne do strany a znova nechám ako na tej druhej strane padať tú ruku smerom dole
do momentu, keď nastane ten ťah tých svalov, fixujem to rameno pekne dole a pracujem pekne pomaličky s citom. Znova predýchávam, nezadržiavam dých, minútu až dve. Medzi každým z týchto cvikov si samozrejme môžete dať chvíľku pauzu na pokruženie ramenami, po pohýbaní trošku hlavy doprava, doľava, to dolu, dohora, do každého smeru, aby ste to trošku prehýbali, aby to nebolo také tuhé a bolestivé. Každopádne nechajte si dlhší čas na to, aby ste sa trošku zregenerovali po týchto náročnejších cvikoch, pre tých, ktorí sú veľmi vážne blokovaní v tej krčnej chrbtice, bude každý z jedných tých cvikov trošku náročnejší. To ešte ale nie je všetko, poďme pekne ďalej. Dáme si ešte také dva bonusové cviky, ktoré majú uvoľniť ten taký prechod krčnej a hrudnej chrbtice, poprípade úplne hore tie hlavové klby. Začneme teda tým prechodom. Prechod krčnej chrbtice, to je tá časť chrbtice, tí, čo máte zlé držanie tela, viete, o čom rozprávam. To je taký ako taký mierny hrbok, ktorý sa tu vytvára smerom na prechode tej krčnej chrbtice, teda ešte nad lopatkami, smerom na krku, ale nie úplne hore v tom prechode. V tejto oblasti sa tiež často vytvárajú blokády. Ukážeme si úplne jednoduchý cvik. Znova platia všetky tie pravidlá, čo sme mali pri predchádzajúcich cvikoch, to znamená, robíme to väčšinou v sede, nohy sú trošku viacej od seba, pekne na zemi, aby sme sa vedeli zaprieť do zeme. Hrudná chrbtica je pekne vystretá, v tomto prípade vystrieme ruky úplne rozpažené smerom napravo a naľavo, vo výške ramien. A jedna ruka smeruje s palcom nahor, druhá s palcom nadol. A budeme vytvárať takú ako protirotáciu. Vždy jedna ruka smeruje s palcom nahor, vždy jedna smerom nahor. K tomuto pridáme rotáciu hlavy a budeme sa snažiť vždy pozerať na tú stranu, kde palec ukazuje nadol. A snažíme sa vyrotovať tú hlavu až do toho momentu, aby sme videli plný ten palec. Aby sme nepozerali takto nejako spoza rohu, ale cez peknú rotáciu. A takto budeme rotovať rukami, dohora do dola, vždy jedna smerom nahor, vždy jedna smerom nadol a vždy sa pozeráme a rotujeme krčnú chrbticu tam, kde palec ukazuje dole. Dá sa to robiť aj v diagonálnych v pozíciách, to znamená, že jedna ruka smeruje diagonálne nahor, druhá nadol. Princíp je vždy ten istý. Vždy sa pozerám na tú stranu, kde palec ukazuje nadol. Držím tú diagonálu pekne rovno. Latie sú prestreté, aby tá rotácia ťahala v podstate rameno do jedného smeru a tým pádom vytvára protirotáciu proti tej krčnej chrbtice, kde sa ja chcem pozerať. A v tom prípade máme také ako keby žmýkanie v tejto oblasti, ktoré mobilizuje tú časť. Čiže môžem to robiť v vodrovnej polohe, môžem to robiť v diagonálnej polohe na jednu stranu a na druhú stranu a vždy pozerám na palec, ktorý ukazuje smerom dole. No a posledný bonus, čo si ukážeme, je taká mobilizačná technika alebo cvik, ktorý mobilizuje tú hornú krčnú chrbticu, čiže hlavové klby. Sú tam také dva základné pohyby, ktoré budeme vykonávať tak ako keby do koliečka. Nemusíme tam vôbec počítať, budeme sa snažiť to vykonávať v podstate ako keby perpetuum mobile stále dookola. Základ je znova sed rovno, nohami na zemi, aby sme mali vyrovnanú tú hrudnú chrbticu a hrudník. A z hlavy budeme najprv vykonávať ten prvý cvik, alebo ten prvý pohyb. Je to taká ako keby ležatá osmička, kde sa budeme snažiť vlastne hlavou cez taký predklon a taký rýchly záklon vytvárať tú takú ležatú osmičku. Nie je to moc ľahké, ale začnite tak pomalšie a určite sa vám to podarí, hej? Ten pohyb nemal byť úplne taký až trhavý, ale mal by byť trošku rýchlejší. Keď to sa do toho dostanete, tak to vyzerá približne takto. No a v podstate, keď spravíme toto, dávame pozor samozrejme, aby sa nám netočila hlava, môžeme spraviť hneď ten ďalší pohyb a tunak bude taká ako jemná znova rotácia, znova môžeme tých 45 stupňov zobrať, ako sme brali pri tých ďalších cvikoch. A tunak budem robiť iba taký predklon a záklon, hej? Ten predklon a záklon, ako také keby kývkanie, sa snažím orientovať úplne smerom hore pod tú lebku, to znamená,
že kývam tou lebkou a tie krčné stavce sú ešte v podstate rovno. A ako kývem tou lebkou, tak mobilizujem v podstate tie plošky medzi lebkou a prvým stavcom a robím to na tej jednej strane a robím to na tej druhej strane. Vyzerá to celkom komicky, ale uvoľňuje to tú hornú stranu, teda tú hornú časť tej krčnej chrbtice, čiže tie hlavové kĺby. Tak vám prajem veľa zdaru pri tomto cvičení. Pomaličky sa vám určite uvoľní vaša krčná chrbtica, ak budete pravidelne cvičiť tieto cvíky. Ako sme vraveli na začiatku, pozrite si naše ostatné cvíky, čo sa týka krčnej chrbtice, určite z toho niečo využijete. Každopádne, ak vám to pomohlo, napíšte nám koment, ak máte nejaké pripomienky, napíšte nám koment. Nájdete nás samozrejme aj na Instagrame, aj na Facebooku, odkazy nájdete v popise vo videu. Nezabudnite odobrať náš kanál, to je základ všetkého a vidíme sa na budúce.